Takže to bolo ohľadom tovaru všetko. A teraz ty, Vitka. Táto akcia bude iná než doterajšie a budem rada, ak sa novým podmienkam prispôsobíte. Jasné. Prestaň okolo toho okolkovať. Aj mne, aj Žiňovi je úplne jasné, že ideme na prieskum. Áno. My aj Milko už s tým sa zvykli, takže tu nie je čo riešiť. To podstatné, o čom chcem hovoriť, je výber trasy, pretože tentokrát pôjdeme inú než zvyčajne. Jasne, my pôjdeme letecky, na autoplánoch. Prvá třída? Nie, trňovou cestou. Trňovou cestou? Mm-hmm. Tak tou ja nejdem. Ja tiež nejdem, ani náhodou. Tak snáď ešte existujú nejaké tradície. Mladí predsa nemôžu rušiť všetko, čo my sme vymysleli. No, súhlasím s Emilom, nebudeme dražiť hada posledný. Prestaňte s tými babskými rečami! Hadam, nebudete veriť na nejakých duchov mŕtvých tureckých vojakov. Ja na nich neverím. Ale ja verím. I Emil verí. Zlatko, myslíš si, že by som ťa tam posielala, ak by som verila, že tam naozaj sú? Áno, pretože aj ty tomu veríš. Áno, verila som, ale už neverím. Tvoj brat mi to vysvetlil a je to hlúposť. No, prisahám, dnes som tam aďal išiel a aha ho. Som tu celý živý a zdravý. Žiadny zvuk? Nič. Krík, kvilenie. Nič z toho, Bráško. Tak možno cez deň, keď duchovia spia, tak je to v poriadku. Emil, to hádam, nemyslíš vážne? Veď ty hovoríš ako nejaké poondiate decko. Či som alebo nie som poondiate decko, to je jedno. Tu predsa ide o naše pašeracké tradície. Hej, ja ctím tradície, takže Trňová cesta je proti pašerackým tradíciám. Áno, takže ste sa posrali. A dosť! Povedala som, že pôjdeme trňovou trasou, tak pôjdeme trňovou trasou, je to jasné? Jasné. Tak to by sme mali.